V Nízkych Tatrách sme si vybrali málo frekventovanú Brankovskú hrebeňovku. Cez Brankovský vodopád na vyhliadkový Veľký Brankov a cez Brankov a Ostré do sedla Brdisko a dole do Bieleho potoka. Brankovský vodopád padá zo zvislej kurudskej skaly do hĺbky 55 metrov. Cesta na Veľký Brankov viedla biedne značenými horskými lúkami. Výhľady sú však očarujúce. Veľký Choč, Brankov, Sidorovo, Šiprúň, Smrekovica, Rakitov, Ploská, Krížna, Majerová skala, Hôľný hrebeň Veľkej Fatry, Čierny kameň, Rosudce, Haliny, Hrebeň Salatínov, Malý Salatín, Salatín, Hučiaky. Brankov sa zdal nenápadný, ale chodník pripomínal výstup na strechu. Výhľady z Brankova boli obmedzené ale odhalil sa nám aj zvolen nad Donovalmi Rosudce i Veľký Fatranský Kryváň.
Od sedla Teplice viedol na ostré chodník vychodený organizátormi pamiatkových osláv. Ostré je známe ako posledné bojisko povstaleckých vojsk za Slovenského národného povstania. Nám poskytol výhľady na východ. Siná, Poludnica a Liptovská kotlina. Pod Borovniskom sme odhalili pôvod názvu najsevernejšieho vrchu Nízkych Tatier. Nádherné čierne borovice.